No vylezte odtiaľ. Mazánik. Ja robím ekonomické veci teraz, pán Mazánik. To som vám povedala, ja som nie sociálna. Prečo sa zamkínate? Ste normálne? Sa bojíte? Áno, vás sa bojím. Nie, že sa bojím, ja sa vás nebojím, ale ja mám robotu a vy ma zdržujete. Tak nekradnite. Ja nekradnem. Kradnete. Ja klamem, ale vy kradnete. Dobré ráno. Dobré ránko. Ste na internete. Prečo ma nahrávate? Čo vás dotklo? Prečo má byť? Prečo ma nahrávate? Ešte raz sa príde ku kamere. Profesor Matejkovič. Baliga. Zoofil. Vypleskať tie mačky. Mačky za moje peniaze rozmnožovať nebudú. Vypadni. Čo to robíš? Hej! Ty kurva. Pojebaná. Mazánik, prestaňte ich ohrozovať. Čo vám spravili? Neznášam mačky. No a ja vás neznášam, tak im nerobte zle, A dobre? čo vám ja robím? Vy ubližujete zvieratám, to robíte. Ja som iný zoofil. No a čo keď ste? Ja som ľudomil. No. Tak tu prestaňte robiť neplechu. Tu sa niekto poratáva. A čo zavoláte policajtov? No ja nepotrebujem policajtov na vás. A ja na vás. Ja nepotrebujem policajtov. Jedna rána ste na zemi. Áno, no poďte. No to určite. No poďte. No ukážte sa. No. Mám v ruke telefón. No. Mám v ruke telefón, nejde to. No tak si ho položte. Určite. Si ho Čo budeš položte. karate? Položte To kopnem si ho, do vajza, budeš mať. No však. Ty dement. Ty si.